Čo chcem povedať? Koľko by ste nemali diagnostik, 1, 2, 3, 40, vždy bude málo. Napríklad s týmto autom, s Eliosom, chyby okolo aditívy, Elios, po výmene nevedia to zresetovať. Launch nevedel pomôcť, proste úplne, že nemá ani také funkcie, všetko zablokované. Napríklad AOT-ka, obyčajná, vedela to spraviť. Zložitým spôsobom, kodovanie, konfigurácií, zmeny online, ale to spravilo a išlo to. Takže aká diagnostika lepšie, niečo vie táto diagnostika, niečo vie táto, niečo vie Diagbox, proste je to specifické. A už to ide, už auto nemá žiadnu chybu. Check engine nevidíme, všetko je fajn. Aj auto ide na STK.